Takže čaute, to som ja, Farming Maniak. Toto je moje prvé video s hlasom a zároveň aj prvý unboxing. No, detková farma bude, nebojte sa, to bude. Už to zbytočne naťahujem, už teda poďme na to. Dobre, takže toto je model Zetoru 25 od Universal Hobbies. To viem, že už je kvalitné, lebo Universal Hobbies robí strašne dobré modely. Tak to pokúsim sa nejako otvoriť. To vám ukážem, ako sa to otvára. No, tu máme ten samotný Zetor. Pokúsim sa to nejako... No, super, som to roztrhol. Pokúsim sa to nejako vyťahnuť. Dobre, tu máme už samotný Zetor. Reflexia, to je topový stojan na mobil, úplne 100% dobrý. No, takže tu máme Zetor. Toto je prvý, ktorý je takto, toto je môj prvý, ktorý je takto v takomto plastovom obale, priehľadnom. Vždycky ja si pamätám, že tuto takto bol taký plast a ten Zetor bol iba na tomto čiernom. Dobre, to je zbytočné. No a nejako to teraz otvorme. A tu je lepiaca paska. Tu mám nožničky. Bohužiaľ lepšie som nemal, no proste tak nejako sa to pokúsim otvoriť. Robí sa to strašne zle. Počkaj, tak to skúsim inak. Som si všimol, že iba tuto je tá páska, tak dobre, no to je takto. Dobre, takže netreba to nožničkami. Tak toto nejako odlepím. Tuto sú šrobiky, to je vždycky pri modeloch, tak to pokúsim sa s nožničkami nejako. A nožničkami to nejde, tak idem si prejsť šrobovák a hneď som späť.